už som Je trojstupňová alebo štvorstupňová? To je štvorstupňová s lock-upom. To znamená pevné uzavretie chytromeniča na 80. Jasné. Dobre Maťo, ďakujem ti veľmi pekne. Ešte niečo, čo by si chcel povedať možno? Možno lag je zaujímavý, niekomu to možno niečo pripomína. Ešte 3 sekundy porozmýšľajte, kto sa trafí. Lamborghini Murcielago, originálny odtieň zo vzorkovníka, perleť so zeleným zrnom, to znamená, keď bolo slnko, bolo by to na tom pekne vidieť. Teraz to hádže len také jemné odlesky. V podstate celé auto robené do originálneho vzhľadu, žiaden tuning, tuzing a podobné veci. Výborne. Ďakujeme pekne, Maťo. Takže toto je Martin a jeho Camaro. Krásny. No už nás čaká ďalší Mustang. Áno, výbuch ti urobili dobre. Čau. Tak my sme sa už videli dnes. Heďo. Nazdar, čau. Ďalšie auto, prosím ťa, na predstav. 64/65 Mustang. Zaujímavo, strešné okno, číbe, Funkčný? tak polofunkčný. No,